Ja viem, že môjho strapatého ksichtu už máte pokrk, tak si dáme teraz namočené baby a vyskúšame, ako vyzerajú samonafukovacie vesty a ako to vyzerá, keď sa nafúknú. Je voda studená, takže ja do toho nejdem. Zavesil som to tu na tieto dve kočky. Babi, tak ukážte, čo to vie. Snad sa nafúkne. Ja mám vyexperimentovanú bombičku. 3, 4, 2, 1, bim. štart! Kaja, tam máš pišťalku, ale čo keď dostaneš hluchého žraloka. Dobre, devčatá, vo vode my môžeme odchádzať, odkotviť. Chytíš ma za ten obojok, prosím ťa. Neváčil na druhú stranu. A tam si vieš aj dofúknuť. Ako takto? OK. Už nejde. Pecka. No ako ste videli, je to v celku zábava, nie je to žiadna rana, ono to chvíľočku trvá, pokiaľ sa to nafúkne a teda kvalitná vesta ti vie naozaj zachrániť život.